Vo videu predstavíme novú bezzrkadlovku Sony Alpha 7S vo verzii Mark III. Tu vidíte postupne detailný pohľad na dizajn a konštrukciu. Táto bezzrkadlovka má full frame senzor s rozlíšením 12,2 megapixelu. V praxi to znamená, že má veľké pixely, ktoré sú citlivé na svetlo. Spôsob ovládania je klasický, všetky dôležité prvky sú aretované. Tu je petica hot shoe, do ktorej je možné vložiť napríklad mikrofón a prenášať zvuk digitálne, pretože táto zrkadlovka je vynikajúca na nakrúcanie videa a zvuk je rovnako dôležitou časťou ako obraz. Tu vidíte pohľad na menu používateľské rozhranie. Je veľmi prehľadné a môžete ho ovládať buď týmito ovládacími prvkami, dotykovým displejom, prípadne mini joystickom. Bezzrkadlovka má stabilizovaný snímač, takže môžete používať aj staršie objektívy alebo objektívy bez stabilizácie. A táto stabilizácia vie fungovať v synergii s optickou stabilizáciou objektívu. Výsledky sú presvedčivé, to si ešte ukážeme. Predstavím konektivitu. Tu je konektor na mikrofón, pod ním je 3,5 mm jack na slúchadlá, na príposluch. V dolnej časti je USB-C konektor a konektor na diaľkové ovládanie a veľký HDMI konektor v plnej veľkosti, pretože táto bezzrkadlovka umožňuje nahrávať video vo vysokom rozlíšení a vysokej snímkovej frekvencii. Prípadne môžete použiť takúto zastávu, ako používam ja pri nakrúcaní, že mimo zorného pola kamery mám monitor, na ktorom si kontrolujem záber. A profesionálnych fotografov potešia dva sloty na pamäťovú kartu, takže o svoje zábery určite neprídete. Samozrejme, pri nakrúcaní videa vo vysokom rozlíšení potrebujete kvalitné karty, čiže napríklad ja mám k dispozícii takéto karty, síce rôznych značiek, ale rovnakej veľkosti a približne rovnakej rýchlostnej kategórie, takže potom si v konfigurácii môžete nastaviť, akým spôsobom sa na tieto karty budú ukladať fotografie a videozáznamy. Takže mám bezzrkadlovku pripravenú na testy fotografovania a filmovania. Parametre, čiže snímkovú frekvenciu pri jednotlivých rozlíšeniach si môžete pozrieť v sprievodnej recenzii. Samozrejmosťou je NFC a pripojenie externých zariadení. Takže tu je taká prvá ukážka videa a vyskúšam hlavne stabilizáciu, čiže ma to zaujíma. Skúsim takto najskôr intuitívne potriasť bezzrkadlovkou pred kamerou, vyskúšam aj zvislý pohyb, takže tu vidíte nakrútený záber, čiže vzhľadom na to, aké otrasy som robil, tak záber je celkom stabilný a vertikálny pohyb je bez problémov. Vyskúšam to pri väčšom zoome, takže tu už je obraz menej pokojný, ale stále sa nám dá pozerať, má taký nádych dynamiky. Ja som celkom dobrý na testovanie stabilizácie, pretože trocha krývam, to vidíte na obrázku. No a najskôr mám zapnutú stabilizáciu na objektíve a samozrejme aj na snímači, čiže ten obraz, ako som postupne kráčal k hojdačke, tak je asi takto stabilizovaný. Trocha som si nedal pozor na natáčanie do strán. No a teraz som vypol optickú stabilizáciu objektívu, takže obraz je stabilizovaný len snímačom, čiže tu už vidno, že ten efekt stabilizácie je trocha menší. Vyskúšam aj rolling shutter, čiže rýchlosť odčítania údajov zo snímača, aby sa nedeformovali zvislé línie. Čiže vidíte to na tých hranách tej poličky, že je to úplne v pohode. Vyskúšam ešte rýchlejší pohyb takto po kolajničkách a vidíte aj na tomto zábere, že je to celkom v poriadku. Ešte klasika, čiže napríklad popri hladkovom plote. Vyskúšam
citlivosť snímača, keďže má veľké pixely, tak by mal veľmi dobre nakrúcať pri slabom osvetlení, čiže toto je osvetlenie jednou veľmi slabou žiarovkou. No a tu je v podstate video v úplnej tme, čiže vidíte kontrast, podanie farieb. Samozrejme tu už je vyššia úroveň farebného šumu. Takže ešte na záver ukážem niekoľko fotiek zhotovených pri vyššej úrovni ISO, čiže začnem takouto fotkou. Je to scéna zo záhrady osvetlená malým LED svietidlom. Toto je pri ISO 80 000. Zväčšujem ISO na 128 000, samozrejme pritom sa mi skracuje čas uzávierky. Toto je výsledok pri ISO 256 000 a napokon maximálne ISO 409 600, čiže už je tu značný šum, ale stále ešte obrázok má nejakú aspoň teda informačnú hodnotu.